Takže ahojte priatelia, ja som sa vás včera pýtal, že či chcete pranky a snáď ani jeden človek nepovedal, že nie. Takže dnes som si prichystal pre mamu prank, ona ma ešte aj zbije na 100%. Ale pozerajte. Čo robíš? To nič. Čo? Nič. A čo? To som chcel... To čo si spravil? To čo? Čo si spravil? Som chcel hodiť fľašku do steny. No ako nehodiť. Do steny? Nehodiť, no tak... Silvo! Poď pozri, čo spravil. Čo? Však práve. Však on ti rozbil televízor. Čo, ty si šalený? Ty tam. Bo on fľašku chcel rútiť do steny, či čo? Tá som nechcel, ja omylom som tak toto... To čo si mi spravil, Ďoďo? Však to nový televízor mi Robko kúpil. Omylom. No a teraz jak budem pozerať seriály? Omylom ti rútil fľašku do televízora, čaje. Dám ti zatiaľ svoj? To ja nechcem to ten malý. To som moreš okines. Ja nechcem, ja chcem... No, pôjdeš mi kúpiť nový televízor? Ale ja nemám peniaze. Ja, čo ale tu menu da demam dneska, vybijem mu zuby, alebo čo s ním mám spraviť? Zval ho na zem a naj ho odnesie teraz vec, tak čo teraz s ním spravíš? Nie, tak možno predáme na súčiastky. Ty si normálny more? Čo? Jeden ti normálny. Však to nový televízor mi Robko kúpil. A teraz ja budem pozerať rozprávky. Sú rozprávky, seriály. Ale ja pozerám aj rozprávky z malou. Chvála Pánu Bohu, že už nebudeš pozerať to tie seriály. Lebo ja nemôžem pozerať sebe večer normálne jeden film, jeden erotický film sebe neviem pozrieť. Šokina labrika, da tu ma nahoja do piči tu Ale to menca. nie je nič, lebo Čo pozor. není nič, dik sa kají, pendy, kody som vám gekrdale televízory. Dačo preskakuje, tak ruší dačo. Kliku jednuka. Ty kade, no manje mám ja žrosné si. A to už nič, to rozbitá obrazovka je. Buď rozbitá, lebo vidno, že trošku je rozliatá, ale tá možno, že sa dá vymeniť. No presne tu ho musel rútiť. Tu, vidíš, tu. Ale tu jak sa ti to, s čím si tam udrel, more? Tá, neviem, však ona nie je tak zvonka prasknutá, ale... Nie, ale farba sa rozliala, vieš. Zapukli cín. Ume permanentne pago. More tebe vážne preskočilo. To čo si spravil, Ďoďo? Ale tá nový televízor, Ešte folie sú na ňom. Čo ho máme? Možno ani pol roka, možno, ja neviem. Čo, ale tu veľa sa šokina babika, ale graje sa. Bo to novanie, džane som ale ani. On čo bere do ruky, on sa musí hrať. S tým ja neviem pochopiť. To je nenormálne s ním. Tak to stavím výplatu, tak ti kúpim nový plastik už TV. Som v Peské mandarkero teraz. Džaj, pošama, džaj graje, ja no manje mám ja už rosne si. Treba vypnúť, bo môže ešte zhorieť. No ty kade som mal oslovu, to kazím, ja te kero. Taký skrat ešte zrobíš. To Ďoďo, čo si spravil? Nový televízor, Malé vieš čo deti to toto, je? malé deti toto nezrobia, čo ty robíš. Tá už len Ďoďko Malé tu je deti. celý deň. Mala je tu celý deň so mnou. Aj Ďoďko, lebo pozeráme rozprávky, no ty kade. Som to kaziť a tekero kada graj. Ja neviem, to ja nemám ani slov, tá čo si to. Akože, normálne lepšie sa mi pozeraj, no to tie seriály tvoje. Teraz. More, aj tebe preskakuje. To čo? No chceš, aby som išla do chania, si zoberiem televízor a dám tu a to ten pokazaný dám tebe. Chceš toto vidieť? A prečo? Tebe sa veľmi dobre hovorí. Nehádajte sa. Veľmi, na šumisová kero. Chod zober sebe jeho televízora, nemôže. Ja nechcem to ten malý. Ale čo? Však mne Robko práve preto, že išiel kúpiť No, veľký dobre, televízor. on ti rozbije Bo televízor. mala som tam starožitnosť, taký malý televízor som tam mala. On ti rozbije televízor a mne zobereš. Lebo aj ty mi nervy žereš. A chvála Pánu Bohu, že už nebudeš pozerať seriály. Budem na teba pozerať, ty popko.
ty ma nezlosť, bo tebe boxer dám. Ty ma nezlosť. Bo už mi ideš na nervy aj ty. Nedávaš pozor. Na nič nedávaš pozor, Ďoďo. Nový televízor. Treba ho vypnúť. Treba ho vypnúť. A nerobte krik buržoa. Ja ho tak zoberem a zvalím ho. Čakaj, skúsim ho vypnúť. Uvidíš. Vidíte? A jak? Ja ju ty ju máš do televízoru, ešte ju máš pred húf. No, keby som zobrala televízor a keby som hodila na zem, to čau. Dick. Jaký chceš motív? Však jaké mám? To čo on spravil, more? Toto ja... Ty si normálny? Však toto s nami robil Robko, pamätáš? Si kokos, nie, nepamätám. Toto s nami Robko zrobil, toto isté. A čo? Vidíš? Lebo ja som si myslela, že naozaj televízor je puknutý. No ale Ďoďo, keby som ho tak zobrala, keby som ho hodila na zem. Ale to nič, to ešte aj na kamere si. Pozri. To dá sopre makerďal. Pozdrav sa. Yes. No to nie je normálne zní. Však hej. Poď pozri. Takže vidíte. A on robil prank na nás. Normálne, keď ja premande prankos. Broken screen. Ja som nevedel, že on natočil. No ale keby Si som... akurát vtedy prišiel dnu, jak ja som natáčal, vieš, a už som nechcel, vieš. No a keby som zobrala tak televízor, A ja keby som som myslel, hodila že- na zem? Ja som myslel, že na schvál urobil toto, len tak, že ťa ide zlostiť. Nedovolil by si mi. No ale už som ho mala v ruke, Ďoďo. No, Ty si normálny? však aj ja To som čo hovoril. robíš? A ja som hovoril. No aj tak jej pôjdeš kúpiť nový Říkali, no televízor. ma nemám go šeru, Za mám toto. celé... Ja si to tie zuby vybijem. A potom si dám zás robiť zuby. Toto Jak mi si dala sa zrobiť, jak podarilo si ľudia. Hej, lebo už mi ideš na nervy. No ma nepranko splema perďa. Takže toto sa podarilo. Mama je vytočená, to nepričetná. No sa se dykade. Mám ja žlosne zavia. Ja, no ma mne zle prišlo. Aj ty si myslel. A ja som jak toto si zapol televízor, ja som myslel, že len srandy robí s ňou. Ale ty si ešte aj točil. Hej. No to je on normálny, ale Ďoďo, keby som zobrala televízor a keby som hodila na zem, však už som ho mala v ruke. A vieš, jaká ja som? No, tá by si hodila, no tá čo? No, tak dostal by si odo mňa. No, Ďoďo, daj mi pokoj. Mám dosť od teba, mám dosť. Takže. Daj mi pokoj. Keď chcete viac prankov, sledujte nás, dajte nám odber, podporte nás odberom a vidíme sa u ďalšieho videa. Ahojte.